Nebej mi tu potom sněhu, ty pangre vyjebaný. No a čo mám, jak chodit? Mám ručkovat po lanovky, jak Mowgli? Zase to? Vyprávám ti, koko, čo tu cigaretu zapalíš, zapalíš ten prašan, si normálny! Je to každý to rýchlo, vietor a podne. To vy tu púšťate tie prskavky? Čo? Nie! Pýtam sa niečo. Ja Poliaci som... popolský! To je cigareta? Chlapi, ja som tvrdý Palo. Na ňa píčovi nami nechoďte dobre okolkami, kokotinami. Lebo zažerete 2 litre žltého snehu. Mne to piče, čo ho nestredíš? Au! To budeš nemať, alebo čo to piče? Stredie svahu sa sedí, ne? Však som úplne na boku! Prosím! Palo! Však som úplne na boku, pardon, ale však... Krp si vyjebaný, to piče. Na čo, markáru? Ja! Koľko je hodín sa pýtam? Tak 8. Kedy otvárajú vleky? No o 7. Čo tu robíš hodinu po otvorení vlekov? To si normálne som ešte spal. Čo? Pane, ti hovorím, zastav sa. A pane, robí tu. Pane, robí tu. Ja aj môj zlatý, ty nevieš, aké problémy si narobil. Ja som s tvojou materou kávu nemiešal, ti hovorím. Čo? Ale veď... Na budúcej ti brzdy pretrne na tom snowboarde. Jaké brzdy? Vypadni do piča, až doživotný ban. Vypadni, ti hovorím, zmizaj. Ale veď nemôžem tu... Veď tu nemôžem jazdiť. To nemôžeš.